Čaute ľudia, ja som Flexo a vítajte pri Minecrafte, výnimočne pri hardcore. Hardcore som v živote nikdy nehral, toto je prvýkrát, takže dúfam, že nespadnem z tohto útesu a nebude to fail. O čo vlastne ide? Tam vidím niečo husté. Tento seed som len tak naťukal, volá sa, že Flexo je pán, takže uvidíme, čo z toho bude. A možno ste si všimli, že v mojom hlase nie je niečo v poriadku. A je to to, že som ešte stále trocha chorý. Mal som teraz chrípku, tak som nemohol natočiť tento hardcore, tak sa ospravedlňujem. Neviem, prečo mi to dáva achievementy teraz. No nič. Vycraftujem si toto. Čo robím? To kill. Budem sa snažiť to robiť čo najrychlejšie, lebo... Lebo za chvíľu bude noc, nie pressure plate. Och, ešte troška. Tak. Urobím si sekeru. To je akože prvá vec, čo by som chcel robiť. A vlastne o čo ide hardcore? No hardcore. Stavil som sa kvázi s ďalšími dvoma let's playermi. Čo je Paulito Juani, to tiež neviem ako Palo. A Matus Mac, ktorého asi nepoznáte. Odkaz na obi dva kanály budú v popisku videa. Dajte mi odber, ak chcete, alebo čo. No, potom som si chcel robiť Windows. Umri. Ešte sticky ďalšie. To neviem, ako som hen to urobil. A ešte si urobím krumpáč. A meč. Tak. A mám základnú čorka morka borka výbavu. Zabijem praše. Umri. A tento hardcore... nesmiem behať. Vidím tu ovce. Mňam. Presne na postel. A vidím tu prasa, takže s jedlom nebudem mať až takú núdzu, ale predsa, že nechcem behať moc. Krávo. A ty si praše. No nič, chcel som sa... Nesmiem behať. Každopádne pozrieť k tej... Prasiat je tu teda hodne, to som veľmi rád. Lebo tie sa zídu v late game. Stále mám taký hrozný hlas, prepáčte fakt, ale musel som to natočiť, lebo každý týždeň jedno... Dokiaľ ja som si to nestopol. Video a bude mať asi tak 20 minút, takže ja si to len strihnem. Takže som späť a máme ešte 17 minút. Ako som videl, dobre. Takže vyťažím si ešte stromek. Stromek, domek. Stromek, aby som si mohol postaviť pekný domek. A vrátim sa ešte k pointe. Pointa je v tom, že príde holub. Ale ne. Pointa je v tom, že ide o to prežiť čo najdlhšie, pretože máme hardcore. Vidíte pekné červené srdíčka. A... Hráme Minecraft. Možno vás nebavia tieto začiatky. Ale mňa to akože celkom baví. Chcel som sa pozrieť tam na spawn. Tam bol nieco. Že tento si ide v pohode. Hen tam je cukor. A tu mám uhlí. A tu je nejaká obrovská ďura. Lak. O, oh, nice. Takže máme takúto peknú jaskyňu na povrchu. Seed je Flexo je pán, bez dlžňa. Ak by ste nevedeli. Že si naťažím na krumpič. Meč. Raz. Dva. Kde zmizol? No nič. A naťažím si ešte troška. Príklad na pec. O, tu je hneď železo, no super. No, sem sa ešte každopádne vrátim. Tak, som si tu robil schody. A idem smerom k tej trstine. Tam vidím ďalšie ovce, super.
Ja práve poludne, takže no zase také zle to so mnou nie je. Ako... Pozerám sa Let's Play ostatných, tí tiež v pohode hrali, ako... Tak dúfam, že ich dobehnem. A kde som to videl dokeľu? To. Dúfam, že idem správne. Bo ak nie, tak... Ó, toto, presne toto. Dedinka, údolí. A je tu aj táto vec. Tak to je perfektné. Avast, zdochni. Je tu fakt toto. Si zo mňa robíte srandu. Ja som taký rád. Hrozne. Použijem ako dočasný jump. Čo tu máš? O, ty drevo jedno malé. Jo, ja som taký rád, borci, ako... Som našiel, teba asi zabijem, ak nemáš. No tak to by sa dalo. To by sa dalo. Tu mám už furnensky aj lávu. Výborne, ja sa tu asi zabývam. Keďže tu mám... Z tohto srdci si chcem urobiť postiel, takže... To ti nedám. Tak. Pekne. Sem si hodím ešte crafting table. No super. Ako veľmi sa mi páči tento začiatok, ako som začal úplne v kľude. Toto. Hodím tu zo pár tohoto a upražím si zo pár tohoto. Ne. Dobre. Počkaj, ja ešte drevo mám, takže v kľude. Kľudio píďo. Takže. O, toto. Tak po oku asi nie. Tak. A... Budem takú strakatú postel. Výborne. Bad. A ak to si hodím sem. A v tej bli si ešte urobím... Kamenný krompáč. Výborne, getting upgrade. A ešte kamennú sekeru. Ale na to mi... Tak, krása. To je v pohode, ja som taký rád. No a ešte preskúmam zbytok dediny. Je tu prasiatko. Ešte to musí byť nejaký villager. Není. Ono, to bol jediný villager. Ešte je tu jeden. Borec. A zombikové rozbijajú dvere, tak by som ho chcel... Och, a nejde to naopak? Ne, tak ty si mi úplne na nič. Ko neviem, či nájdem nejaké emeraldy, ale... To zadku. Srdíčko. Zas ide. Tak. Toto sa tiež zíde. A táto krajinka je celkom pekná. Celkovo. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Ja som si tento seed nejako nepripravoval. Prvý seed, čo som vygeneroval, je toto. Ups, ešte si potom poskačem. Prečo nie? Tak fajn. A prečo som sadím toto? No, to je jedno. Každopádne mám mrkvu. A mám ešte 10 minút. To je polka času. Takže mám postiel, takže to je v klídku. A túto cestu by som si rád urobil. Tak. To je dobré. Tam by som nechcel spadnúť. A zabijem si zo pár pigov ešte. Alebo viete čo? Ja si na nich spravím farmu. Prasatá idú na čo? Na mrkvu? Ó, prasiatka idú na mrkvu.
Pardon. Asi vás dotiahnem až domov. Až do môjho krásneho domu. No, už sa nám nejak zotmelo. Poďte. O, Piggy. Piggy, Piggy. Poď sem. Ty krávo. Ja, aj ty si prase. Mazaj sem. Počkaj, to už je noc. Takže čus, ja nechcem, aby vás tu bolo naspawnovaných. Dovi. Ó, dobré ránko, borci. Chcel by som si ešte ukraftiť torche. Nech to mám aj svetlo. Ja som 100% ľudsker. To praše tady ešte stále je. Počkaj, hende ľudsker sa nebojí, hej. Poď sem. Praše. On je zabugnutý. Lol. Čus. Čo by si rád, borče? Ešte chcem ísť do tej bane, ale neviem, kde to bolo. Tu sú ešte ovečky. Umrete. Neutekaj. Tak, výborne. A ten meč si chcem ešte ušetriť asi. Áno, tady to som išiel. Tu som videl Cole. Nejaký som ja král. Proste tento hardcore ma nejak začína baviť. Je to také, že sa nebojíte o svoj život. Či, že sa bojíte o svoj život. Bo ja sa bojím. Ja sa vážne bojím. Som tu na lúke s prasatami a ja sa bojím. Som strachopút. Ja viem. Aj takých na svete treba. Jo, to mám akurát na krumpáč. Fuj, nie, preč, rýchlo. Nemám ťa rád. Počuli ste tú sviňu? Tak čo, ideme tam dole? A čo keď umre? Fuj, creeperovia. Ne, ja sa bojím. Ty vole, už som počul. Aký nepekný zvuk. O, bugnutá voda. What the fuck? Á, tobogán. Tak asi nie. No. Dobre. Ako mne sa tu páči. Nemám výhrady. Proti tomu to si idú celkovo. Že tam mám house. Skoro som sem spadol. Tak fajn, ja neviem, čo by som tu ešte urobil. Mám postavený dom. Zatiaľ čo ostatní si len postavili dom. Alebo jaskyňu. Tak ja... A ešte, čo sa týka pravidiel, že nič nehráme offscreen a je zakázaný taktiež branch mining a mody. Takže, keby niekto nevedel, čo je branch mining, takže proste kopete kopečky, kopky, chcem povedať kopky, nie kôpky. Tu si robím baňu, teda mini baňu. Toto ja nejdem teraz robiť akože ten branch mine, ale idem si nájsť nejakú jaskyňu a naťažiť kameň. A naťažiť jaskyňu a získať železo. Železo je rád. Čo sa začínam báť. Keby ste mi teraz merali tlak, tak by ste asi odpadli. Cipána jaskyňa. Tvoja, že bez skeletonov. Ja vám neverím.
Je tam voda. Tak. Pekne pomaly. Vypadá bezpečne. Aha. No super. Epická jaskyňa. No zabitá proste. Ale je tu železo. Takže sa moc nesťažujem. A vykopem si nejakú hlbšiu. Tak, idem ďalej. Keďže sa nič nemôže robiť offscreen, tak nemôžem si ani vykopať offscreen. Peknú krásnu jaskinku. A kameňa mám dosť. To mi zatiaľ stačilo. A mám 3 minútky. Takže... Takže idem naspäť hore. A ešte niečo poriešim, napríklad... Tuto, jak sa to volá, ohradu pre zvieratka. Tyrim, tyrim. Zdrhol mi villager. A toto by som si rád dal do svojho doupie. A hodím na miesto toho tento. Na nepoznanie. Takže, tak. Tu si urobím palírnu. Tu si hodím vypaliť toto. A tu si hodím vypaliť toto. No a tu si hodím vykrafťárnovať toto. A to sa kraftuje zo stykov, nie? Dokiaľ... Tak si urobím ešte styky. Né. Som to myslel až... To je iba toľko málo, ako? Nerob za mňa srandu. Nie, batón! 15 batónov som vykraftoval, super. Si môžem urobiť... Neviem ani čo, čo sa dá robiť s batónov. Do zadku. Och. Prečo nie? Prečo... 15 batónov, to si to tu takto pekne obatonujem. Mám tu... Šuflíky. Oh, kľudne aj v celom dome. Ty krávo. To mám dom s batónov. Som král. Ja mám všade batóny. Ja tu mám nejakú epickú... Laboratórium. Laboratórium s batónmi, prečo nie? Ha. Ha, ha, ha. No nič, koniec randy. Si zase randa ešte len začína. Lebo ja som failer a ukraftujem 15 batónov, prečo nie? Tak, fajn. Idem si tu robiť tú ohradu, hej. Vykosíme si kačka. Miau, miau. A do neby som si chcel aj zničiť villagerov. Teda zavrieť. A tak. A tu si urobím... Čus? Tu si urobím niečo... Takéto, hej? Vlak. A mám ohradku. To je zatiaľ všechno. Ja si tu ešte nahromadím do tej ohrady prasa a tento diel je u konca. Asi za 15 sekúnd vám zaznie písnička Troll, takže sa nezlaknite. A... Poďte, čuníci. Už je to tady. No nič, takže...
Dajte si mrkvu. A zostanete tu do konca života, čus. Dobre, tak to som ich ja ofintil. Ešte im tu hodím torche, aby tu prežili. Tak. A tento diel je u konca. Urobili sme si krátku farmu na prasce. Našli sme dedinu a máme dom. Takže, čo viac by som si mohol prijať, ešte znišiť tieto batóny, samozrejme. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Určite si pozrite aj diely mojich kamošov. Ich kanály budú v popisku videa, alebo možno sa zobrazí aj čarovne na tejto obrazovke, to ešte neviem. A dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak sa vám hardcore nepáči, tak proste len mávnite nad tým rukou a pozrite si niečo iné. A ak sa vám to páčilo, tak mi môžete dať like, odber alebo koment. A tešte sa na ďalšie videá. Ja vás zdravím, Flexo z kanálu Flexo_Gaming, druhá noc, čus.